Vyjde sem. Máme. Toto si mohol ináč toto vybrať. Polož to na môj stojan zatiaľ. Dobrý, aké vlny robí. Dodika, poď sem. Ešte neabajze je. Toto povol, keby náhodou, kde sa stretnú. Povol to, povol. Dodika, povol to. Ty v tom úplne. Povolím to. Tak. Kvalitne. Môžeme ho nechať. Oho, Počkaj. pekne. Nie to, takto urobím. Takto. A toto teraz späť. Čo s ním? Táto. Ja zoberiem asi. Aha. Je pekný. Kríže ma volá. Koko, jak tu bojujú ryby? Neskutočné. Počkaj, ti vyťahnem toto. Dobrý deň. Táto. Urobte s ním. Videl si, čo robil ja ti tu nebol. Čo spravil s cevkou?